opäť navštívime centrum prestupov. A vyhľadol som si jedného útočníka, ktorého by som rád získal. A je to dokonca hráč, ktorému namerali najvyššiu rýchlosť v Bundeslige šprinte okolo 34 km za hodinu. Takže v tomto prípade by sme získali naozaj raketu. A je to Sir Lord Conteh, 28-ročný útočník, momentálne hrajúci za prvý FC Heidenheim. Tržná hodnota 1 300 000, plat 23 500. Zrýchlenie 94, rýchlosť šprintu 97, mršnosť 88, stabilita 77, vytrvalosť 72, útočná pozícia 71. Dokonca herný štýl, má rýchly krok. Jedine čo ma mrzí, že nemá reálnu tvár, ale zase nemôžeme chcieť všetko. A takýto typ hráča nám chýba, takýto rýchlík. Takýto akrobat. Poďme ho skúsiť získať. Žiadajú 1,5 milióna, ale možno budete mať šancu na uzavrenie tejto dohody s ponukou okolo 1 100 000. Možnosti sú, uvidíme ako to dopadne, takže poďme skúsiť získať Lorda Conteha. Mimochodom jeho brat hráva za Eintracht Braunschweig a je rovnako rýchly. Ale jeho brat hráva na pravom krídle. Conteh by si možno ligovo pohoršil, ale zase na druhú stranu Schalke je určite väčší klub ako Heidenheim. Navyše by sa v ligových súbojoch stretával so svojím bratom. Takže Sir Lord Conteh, začneme teda prvou ponukou. Skúsime tam poslať rovný milión. Výborne, toto bolo veľmi rýchle. Heidenheim kývol na ponuku 1 miliónu. To je super, tam sme dosť ušetrili. Sa len dohodnúť s hráčom. Ale myslím si, že to už bude malina. Poďme na to. Tak dobre, tak by išlo našu štvrtú posilu. Súčasný plat 23 500. Ktorý bol písať na 2 roky. Ja si myslím, že úplne v pohode, súhlasíme. Do 2 roky bude mať 30. Nechce vystupnú klauzulu, nechceme ani my. Máme teda ponúknuť plat. Čo by bolo také ideálne, aby sa neurazil. Skúsime mu ponúknuť 20 000 a uvidíme. Výborné, tak Conteh je spokojný, aj keď klesol na plate. Klesol dokonca aj na lige, ale vítaj teda Schalke 04. Čaká nás oficiálne predstavenie tejto posily. Konečne sme posilnili aj ten útok, kde máme Karamana, Silu, mladého Remerta, pro prípade Hojlunda, aj keď určite niekto z nich odíde na hostovanie. Conteh prichádza do centra Schalke 04. Také budú samozrejme kondičné testy a fotenia pred novinármi. Uvidíme, aké číslo mu prideli hra na dres. A bude to dres s číslom 15 pre Conteha. Za rovný 1 milión. Celkové hodnotenie prestupu je Bčko. Myslím som si, že to bude Ačko. Celkové overall 68. Máme
Máme určite aj lepších hráčov v týme, ale ani jeden z nich nie je takýto rýchly ako je Kontech.